Celý ten projekt je taká séria, ktorú sme začali robiť. Volá sa to Obrazy času. A toto už je, myslím, že asi štvrtý nejaký diel, hej, by som to nazval. A volá sa to pracovne Oltáre sveta, kde vlastne predstavujeme rôznorodosť náboženstiev a spiritualit v histórii človeka až po súčasnosť. A nejde o nejaké historické a chronologicky presné spracovanie, hej, tých všetkých fóriem, určite ich je o mnoho viacej, to my sme si vedomí, ale je to taký skôr research alebo nejaký taký meditatívny vstup do tých atmosfér, ako keby sme chceli vytvoriť tú atmosféru, lebo tá vizualita sama o sebe je možno tiež zaujímavá, ale bude o mnoho viac vyznieje, keď vlastne do nej budú hrať rôzni ľudia, hej. Či muzikanti profesionálni, alebo ľudia, ktorí pracujú so zvukom. Takže to predstavenie prvé bude tu v galérii a potom v Košiciach by mali byť ešte dve. A možno aj na Levockom festivale v októbri tohto roka. Tie základné všetky náboženstva tam v podstate máme zachytené. No a je to ako mozaika, že aj každý z nás má časť pravdy a spojením vzniká tá celá jedna pravda vlastne. A bohužiaľ kvôli tomu sú aj nepokoje vo svete a tak ďalej, no, že ľudia možno nie sú tak otvorení tej inakosti toho druhého, či náboženstva, či inakosti toho druhého človeka, jeho vierovyznania, čiže taký základ, že fyzicky ani duchovne, duševne neubližovať tomu druhému, ale skôr hľadať to, čo nás spája, nie to, čo nás rozdeľuje. Je to projekcia prepojená s hudbou. Tá projekcia, ktorá vzniká vlastne prepojením niekoľkých médií, lebo je to počítač, na ktorom sa to celé spracováva. Sú to fotografie, ktoré sú jak moje, tak sú potom stiahnuté z internetu. Aj nejaké videjka, plus do toho idú nejaké štruktúry, detaily či malby. Nás možno. A potom veľmi zaujímavá vec je to, že hudba sa bude robiť priamo na mieste, keď tá projekcia vlastne sa bude prezentovať prvýkrát, že vlastne hudobníci budú reagovať na obraz, to, čo budú cítiť, tak to budú vlastne vyjadrovať cez tie hudobné nástroje. Tu ide o takú tú improvizáciu, o ten prvotný pocit tých hudobníkov, aby vlastne čo to vyžaruje, ten obraz na nich, tak oni to prenesú do hudby a vlastne umocnia ten obraz